Takže krásny deň vám ešte raz všetkým prajem. Teším sa, že ste sa znovu prihlasili v celkom peknom počte. Takže dnes si vlastne zopakujeme možno pre niektoré z vás aj nové informácie ohľadne perfektného ošetrenia Multipil. Multipil je ošetrenie práve na sezónu, zimnú sezónu, jesennú sezónu. Tak práve preto si ideme teraz trošku zopakovať. Takže Multipil, ošetrenie vyrobené priamo na mieru pre potreby našej pokožky s výsledkom novej kože, ale čo je veľmi, veľmi dôležité, s vysokou toleranciou našej pleti. Prečo nové ošetrenie, alebo teda už možno rok ho máme na trhu? Prečo toto ošetrenie? Pretože riadíme sa trhom, riadíme sa požiadavkám vašich klientiek, a naozaj kozmetický trh nespí a veda, výskum stále pracuje, tak takisto nespíme aj my ako značka Estederm a zvyšuje sa obrat práve predaja kozmoceutík. Čiže to sú vlastne naše intenzívne produkty, to sú tie tmavomodré produkty. Za posledných 5 rokov tam bolo navýšenie 50%, naozaj je to vysoké percento globálneho trhu krásy. A naozaj každým rokom narastá teda dopyt po estetickej medicíne, tak práve preto aj Multipil ošetrenia. Po čom túžia naše klientky, vaše klientky, tak samozrejme chcú mať odborné kozmetické ošetrenie, ktoré má nejaké výsledky a aby vlastne toto kozmetické ošetrenie napríklad urobilo výsledok medzi dvomi estetickými procedúrami u lekára. Ale zároveň hľadajú profesionálne ošetrenie s okamžitým výsledkom, aby naozaj, keď sa pozrú do toho zrkadla, aby videli perfektný efekt, tak práve toto sú naše klientky. Multipil ošetrenie prinášame pre pleť, ktorá má menej jasu, pre pleť, ktorá má vrásky, má tmavé škvrny, nedokonalosti, akné, môžu tam byť jazvičky po akné, takže je to vhodné ošetrenie, dá sa povedať, pre akúkoľvek pleť, ktorá potrebuje obnoviť svoju pokožku. Čiže koža s rôznymi problémami, zároveň na rôznych miestach tváre a s cieľom, aby tam bol naozaj ten efekt okamžitý a aby aj ten výsledok vydržal, aby bol trvalý. Ošetrenie Multipil má ako keby dve časti. Vlastne toho ošetrenia, základné dve časti. Sú to dve rutiny. Prvá časť je multizónový peeling a druhá časť, ktorú budeme robiť, tak je profesionálna peel-off zlupujúca maska. Takže najskôr sa bude nanášať peeling, ktorý je multizónový, to znamená, že budeme sa prispôsobovať pokožke na tvári. Čiže keď má niekto T-zónu, tak podľa toho budete aplikovať peeling. Keď má niekto presušenú, hlavne tú masku na tvári, tak znovu si prispôsobíte ten peeling. Keď niekto potrebuje rozžiariť viacej čelo, tvár, tak znovu budete mať na to peeling. Tak preto multizónový podľa potrieb danej časti tváre. No a profesionálna peel-off maska zlupujúca sa krásne zlupne. Nie je to bolestivé zlupovanie, častokrát sa ma na to pýtate. Takže naozaj ide veľmi pekne dole a povieme si aj už z praxe také vychytávky, že ako ju správne urobiť. Tak nezabúdajte, ako spoločnosť NAOS, či sú to sestry Etapure, Bioderma, alebo aj my, Institút Estederm, tak ideme ekobiologickým prístupom. Je to nový prístup, ktorý vám stále opakujeme. Chceme zachovať zdravú pokožku, zdravý, aby bol zdravý jedinec a zároveň, aby bola aj zdravá planéta. Takže znovu aj v tomto ošetrení prihliadame na prírodzené procesy, ktoré sa nám v pokožke odohrávajú. A tým je bunková obnova, čiže bunky nám obnovujú prírodzene v koži a my vlastne týmto ošetrením len urýchľujeme tento proces a znovu pripomíname pokožke, aby si ho urýchlila. Budeme vyberať vhodné molekuly, vhodné AHA kyseliny, BHA kyseliny a podľa problému na pokožke so správnym pH a čo je dôležité znovu, so správnym dávkovaním s čistými molekulami. No a samozrejme prihliadame
nielen na dôsledky, ale aj na príčiny nejakého problému. Takže budeme multipil orientovať na všetky typy pleti. Mŕtve bunky sa naozaj hromaždia na našej pleti u každého klienta, u každej pleti a obnova buniek sa vekom spomaluje, takže každý potrebuje takéto ošetrenie. Tak poďme si zopakovať, čo sa nám deje počas bunkovej obnovy. Takže vidíte tu pekný obrázok. Je to vlastne prierez našou epidermou. Epiderma sa skladá z určitých vrstiev, už viete, stratum bazale, ideme od bazálnej vrstvy smerom nahor, stratum spinozum, stratum granulózum, stratum corneum. Na stratum bazále bunky ešte majú svoje jadro, svoje bunkové organely a vlastne smerom nahor toto jadro bunkové organely strácajú, bunky sa splošťujú a stratum corneum, corneocyty sa vlastne potom olupujú. Ten proces olupovania sa nazýva deskvamácia. Tento proces bežne u zdravej pokožky trvá nejakých 28 dní, čiže ten mesiac, mesiac a pol. A vlastne našim vekom, našim starnutím sa tento proces spomaluje aj na 40 až 60 dní. Bunky medzi sebou samozrejme držia. Držia desmozomami, to sú medzibunkové spojenia. Takže my vlastne multipílom budeme rozpúšťať práve aj tieto medzibunkové spojenia. Ale zároveň bunky sú v nejakom prostredí, drží ich medzibunkový cement a to je vlastne už taká mastná tekutina, mastná látka a táto vlastne látka, alebo tento medzibunkový cement napríklad aj zabraňuje strate vody. Takže takisto aj tento medzibunkový cement budeme rozpúšťať jednou kyselinou, je to beha kyselina, kyselina salicylová. Takže rozpúšťanie, uvoľňovanie, obnova buniek a vlastne urýchľujeme týmto multipil ošetrením tento proces. Bunková obnova, tento prírodzený proces našej koži, môže byť samozrejme porušená, môže nastať porucha tohto normálneho cyklu a buď teda hromadením buniek na povrchu alebo aj spomalením bunkovej, celkovej bunkovej obnovy. Tak môžu nastať ako keby tri prípady v našej praxi. Tak prvý prípad, keď je deskvamácia zmenená a vplyvom prebytočného kožného mazu. Takže vznikajú problémy na pleti a práve je to mastná pokožka, nedokonalosti, aknus na pleť. Druhý prípad, keď je deskvamácia spomalená, to bežné naše prirodzené olupovanie, no a spomaliť sa môže... Čím? UV žiarením, znečisťujúcim uhlíkom zo znečisteného prostredia, ale aj hormonálnymi zmenami. A my vlastne pokožku potom vidíme, že je taká šedastá, fádna, nemá taký pekný ten mladistý vzhľad, taký zdravý vzhľad. No a tretí prípad, to je to naše prirodzené starnutie, ak som spomínala, takže bunková obnova je spomalená. Z tých 20 na 28 dní sa spomaluje na 40-60 dní. No a jak to vidíme na našej pleti, tak tvoria sa vrásky, tvoria sa nám tmavé škvrny. Takže znovu tento proces my chceme trošku urýchliť. Tak, a poďme pomaličky už na produkty. Takže ktoré kabinetné produkty budeme používať multipil ošetrení. Takže prvý produkt je Youth Peeling Gel. Slúži nám na omladenie. Je to klasické v tube, ako poznáte, v tubách máte aj masky alebo krémy, je to 150-ka tuba. Samozrejme, je tam obsah bunkovej vody, bunková vodička nechýba nikde, okrem olejov a pudrov, takže je v každom jednom produkte Estedermu. No a čo obsahuje tento omladzujúci Youth Peeling Gel, tak je tam kyselina glykolová 9%. To si zapamätajte, to sa niekedy aj klientky pýtajú. Pretože znovu klientky už majú načítané, napočúvané informácie ohľadne peelingov a zaujímavých molekúl, ako je retinol, kyselina, hyaluronová, kolagén. Takže poznajú aj chemické peelingy. Kyselina glykolová je veľmi známa kyselina, veľmi často používaná. Jej výhoda hlboko penetruje, pretože je to krátky reťazec aminokyselín, takže pekne penetruje hlboko a tým pádom podieľa sa hlavne na omladení.
čiže na syntéze kolagénu v dermis, rozpúšťa medzibunkový cement, stimuluje bunkovú obnovu a dokonca sa podieľa aj na syntéze ceramidov v epidermis. Takže posilňuje kožnú bariéru a zabraňuje tým pádom aj strate vody, ak posilní kožnú bariéru. Takže veľmi obľúbená, známa kyselina glykolová. Nezabudnite, 9% koncentrácia v našom produkte. Plus všetky peelingové gely, budú tri teda, budú obsahovať novú zložku D-pantenol. Tu ste ešte nepoznali Vestaderme, takže peelingové gely už obsahujú aj pantenol. Takže zopačko, kyselina glykolová na vyhladenie, omladenie, vrásky, na zlepšenie hydratácie pleti a veľmi dôležité s vysokou toleranciou pleti. pH 4,12. Tu sa trošku pozastavím. Kyselinu glykolovú sme už mali. Ste ju používali aj v intenzívnych ošetreniach, aj v anti-ageových ošetreniach. Takže už namiesto tej starej, myslím, že tá sa už aj dopredala, možno ešte zo pár kusov tam je niekde na sklade, ale už budete si objednávať túto novú, alebo aj kolegovci vám budú posielať túto novú. Aký je tu rozdiel medzi starou a novou, tak ešte si ho pripomeňme, keď sa vás náhodou niekto aj spýta, alebo aby ste boli informované. Pôvodný peelingový gel s kyselinou glykolovou bol 15% pri pH 4,3. Nový peelingový gel s kyselinou glykolovou je 9% koncentrácia, ale je tu iné pH. pH 4,12, je tam nižšie pH. A toto je veľmi dôležité, pretože pri chemických peelingoch všeobecnosti platí, čím vyššia koncentrácia kyseliny a nižšia hodnota pH, čiže blížime sa k nule, napríklad dvojka, trojka, tak tým brutál chemický peeling, čiže silnejší chemický peeling. Takže takto to je. Nestačí len percento kyseliny, ale dôležité sú pH. No a my sme robili testy. Prvý test bol pôvodný peelingový gel, ten silnejší, 15%. Potom dvojka bol tento nový, 9%, ale pri pH 4,12. Potom sa robil aj trojka test, tam bola glykolová 8%, dokonca s mliečnou 2%. A štvorka test bola glykolová 4% pri nejakom pH 4,13. No a najlepší keratolytický účinok z týchto štyroch skupín, takže bol tento nový 9% pri pH 4,12. Naozaj o 54% tam bol lepší výsledok, takže nemusíte sa báť, že slabší účinok, vôbec nie, práve naopak, je tam lepší keratolytický účinok, vďaka tomu pH. Dobre, rozumieme? Áno. Super. Druhý typ kyseliny, ktorú používame, alebo peelingového gelu, je Radiance Peeling Gel. Aj čítajte na tých produktoch, lebo oni sú naozaj rovnaké, hlavne nové dievčata, čo ste. Takže pod tým vidíte, je tam francúzsky názov a pod tým je anglický Radiance Peeling Gel, čiže rozjasňujúci. Má takúto krásnu ružovú farbu. Ten omladzujúci Youth Peeling Gel s glykolovou bol biely, číri gel. Tento rozjasňujúci má už takúto peknú ružovú, mliečnú farbu. No a obsahuje aj kyselinu jablčnú, 9%. Samozrejme, patent bunkovej vody, D-pantenol, je tu takisto. No a čo nám robí jablčná? Tak hlavne rozjasňuje a má keratolytický účinok. Čiže pracuje nám na povrchu a obnovuje vlastne kvalitu pleti. Je jednak aj silným antioxidantom. Je tam nejaké pH 4,38, vyhladzuje, rozjasňuje, zjemňuje textúru pleti a nezabúdajme s vysokou toleranciou pleti. No a tretí peelingový gel sa nazýva Blemish. Peeling gel, je to aj na produkte napísané. A je to vlastne čistiaci peelingový gel alebo na nedokonalosti pleti. Má takúto peknú modrú farbu. Čo obsahuje znovu? Patent bunkovej vody D-pantenol a plus sú tu dve kyseliny. Kyselina citrónová 2,5%. A kyselina salicylová, to je už BH kyselina, 2%.
Túto salicylovú máte aj v propolisovom sére. Kyselina citrónová má hlavne astringentný účinok, čiže krásne nám sťahuje pory. Pôsobí teda na povrchu a znižuje tú súdržnosť medzi bunkami. No a kyselina salicylová nám rozpúšťa práve ten medzibunkový cement, to okolité prostredie, kde sa bunky nachádzajú. Čiže má keratolytický účinok, čistiaci, antibakteriálny, protizápalový a hlavne pekne rozpúšťa mas, kožný mas, čistí pory. Takže peelingový blemish gel vyhladzuje, rieši nedokonalosti, sťahuje pory, čistí pory, upravuje mazotok a zasa s toleranciou pleti. No a pri každom z týchto troch peelingových gelov som vám spomínala, že sú vysoko tolerantné na pokožku a je to vďaka tomu D-pantenolu. Takže D-pantenol je to biologická forma vitamínu B5, alebo poznáte, on vlastne metabolizuje z kyseliny pantoténovej, alebo možno ho poznáte ako koenzym A. Je to biomimetická molekula, bežne sa nachádza v Krebsovom cykle, keď nám bunky obnovujú. No a podieľa sa na tvorbe stratum corneum, čiže obnovuje nám lipidovú dvojvrstvu, opravuje nám kožnú bariéru, zlepšuje hydratáciu pleti, dokonca zjemňuje drsnosť pokožky a hlavne aj zabraňuje prenikaniu dráždivých znečisťujúcich látok. Čiže vlastne D-pantenol má ten upokojujúci efekt a zabezpečuje toleranciu pleti. Na nanášanie týchto peelingových gelov si môžete vyskladniť, vám kolegovci pošlú takéto štetce. Takže štetce máme, sú v takej priesvitnej taštičke, sú tri a dokonca majú aj svoju farbu podľa tých gelov. Čiže je tam biela farba, je taká tam marhulková, merunková farba a modrá farba. Nie je to len kvôli tomu, že aby to bolo zaujímavé, že teda majú farbu, ale je to kvôli tomu, čo je dôležité, aby ste si každý ten peelingový gel nanášala s danou farbou a veľmi dôležité pri tých peelingových geloch je, aby sa jednotlivé peelingové gely neprekrývali. Čiže aby ste nenanášali modrý na rúžový, rúžový na biely a podobne. Čiže naozaj trošku opatrne, pekne kolo dokola danej farby, neprekrývať jednotlivé farby. Dobre? Aby sme neurobili mix kyselín na pokožke. Na druhej strane toho šteca je silikónová špachtlička. Má antimikrobiálne zloženie, veľmi, veľmi šikovná, príjemná a veľmi dobre sa vlastne s ňou celkovo môžete ju využiť aj potom na masky. Pekne sa s ňou dávajú dole masky a pekne sa hlavne dáva s nimi dole tento peelingový gel. Čiže trošku si posťahujte. Možno ten glykolovej sa vám trošku rýchlejšie vstrebáva, ale treba si trošku posťahovať, aby sa vám ľahšie umýval potom ten peeling gel. Tak, no a ďalšia časť, som vám hovorila, že teda prvá časť tohto ošetrenia je multizónový peeling a druhá časť je zlupujúca profesionálna peel-off maska. Takže peel-off maska, na ňu budete potrebovať tieto produkty, čo vidíte, je ich 5. Takže prvé sú vlastne čisté aktívne látky, čisté molekuly. A je to kyselina hyaluronová, propolis a vitamín C. Sú to kvapkadlá, klasicky odšrobujete si a je tam vlastne pipetka, čiže si budete s nimi kvapkať na pokožku produkt. Druhý produkt, ktorý budete potrebovať k maske, je peptidový gel. Je to číri peptidový gel, alginátová báza, ktorá obsahuje tetrapeptidy. No a tretia zložka je aktivačné tónikum. Aktivačné tónikum obsahuje vápnik. Je to tekutina, číra tekutina, ktorá sa využíva práve na vytvorenie tejto zlupujúcej masky. Tak ideme si ku každému povedať. Takže kyselina hyaluronová, prvá molekula, každú dobre poznáte. My máme vlastne v týchto kvapkách kyselinu hyaluronovú, strednú molekulárnu hmotnosť 1%. Čiže takúto máte aj v sére, až si pamätáte, hyaluronik. Najviac, najväčšie množstvo.
Kyselina hyaluronová sa podieľa hlavne na hydratácii pleti, ale tým pádom, že penetruje nám aj hlbšie, tak vlastne funguje ako špongia, hlavne vektorizovaná molekula, a tá vlastne na seba navezuje vodu a tým pádom cíti klientka aj vypnutie mimických vrások. Ale čo je dôležité, stredná molekulárna hmotnosť nám penetruje veľmi hlboko v pokožke. Preto ju tu máme. Ona penetruje až na bazálnu vrstvu v epidermis a tam je jeden receptor, ktorý sa volá CD44. A tento receptor, jak sa táto kyselina, táto molekula naviaže na tento receptor, tak receptor dáva príkaz do dermis fibroblastom a fibroblasty znovu začínajú pracovať, makať a začínajú tvoriť vlastne prirodzenú kyselinu hyaluronovú. Takže jednak nám bude udržiavať vodu v pokožke, ale jednak, čo je veľmi dôležité, bude nám tvoriť prirodzenú kyselinu hyaluronovú. Takže dehydratácia, vrásky, jemné linky, vypnutie. Patent bukovej vody samozrejme zostáva. Druhá molekula, propolis. Propolis takisto poznáte. Propolis máme, propolis plus v molekulách intenzívnych produktoch modrých. Konkrétne v týchto kvapkách bude 3% koncentrácia čistého propolisu. Propolis má všeobecné využitie, čistí, upokojuje, má antimikrobiálne účinky, je aj silným silným antioxidantom. Čiže výborný je práve na masnú, problematickú pleť, rieši zápaly, akné, dokonca tretí stupeň akné, máme veľmi pekné výsledky, komedóny, rozšírené pory, mazotok na pleti, jazvičky dokonca, takže veľmi dobrý efekt na masnej pokožke. No a tretia molekula, jak som vám spomínala, je kyselina askorbová 10%. Askorbovú, kto ste boli na webinári vitamínu C, tak už poznáte. Máme ju aj v novom sére, vitamín C. Takže nachádza sa aj tu 10%. Všeobecnosti kyselina askorbová pracuje práve s melanogenézou. Ona vlastne blokuje tyrozinázu, enzym, ktorý je zodpovedný za tvorbu melanínu, ale zároveň nám redukuje už aj zoxidovaný melanín, takže nám vlastne melanín redne a zosvetlí sa tmavá škvrna. Kyselina askorbová nie je to AHA kyselina, takže nemusíte sa báť, alebo aby ste pochopili, ona nerobí exfoliáciu, ale práve blokuje tyrozinázu a skôr zosvetľuje tým, že ten melanín redne. Takže tmavé škvrny, nerovnomerná farba pleti, strata jasu, keď je taká šedastatá pleť, neživá pleť. A jak som vám rozprávala na začiatku, vďaka znečisteniu, vďaka UV žiareniu, vďaka hormónom, stresu, tak vtedy môžete použiť vitamín C, ale aj na omladenie, pretože C-čku sa podieľa aj na syntézu kolagénu. No a ďalší produkt, ktorý potrebujete do masky, zlupujúcej masky, je peptidový gel. Takže znovu čítajte na produkte Peel of Mask Peptid Gel. Samozrejme obsahuje patent bunkovej vody. No a obsahuje alginátový základ, ktorý obsahuje tetrapeptidy. Je to vlastne základ, aby sa vlastne vytvorila tá maska. Polymerizuje vlastne s jónmi vápnika, z toho ďalšieho produktu tonika a vytvorí sa efekt druhej kože, čiže vlastne vytvorí sa tá zlupujúca maska. Vytvorí sa ten film a vlastne pekne sa dáva potom dole a pomáha nám vlastne penetrovať jednak aktívne látky z tých molekúl, ale jednak tam vytvára sa aj ten efekt, že vlastne zlupujete tú starú pokožku. Tetrapeptidy asi už poznáte, podieľajú sa na syntéze kolagénu, elastínu, dokonca aj lumikánu. To znamená, že celkové omladenie pokožky. Čiže tento gel nám podporuje dobrú absorpciu molekúl do kože, regeneruje jednak pokožku, samozrejme obsahuje peptidy, vyhladí pokožku a vytvára vlastne ten efekt tej masky a tým pádom tá klientka má pocit, že sa vytvára druhá koža.
No a posledný produkt, ktorý potrebujete do zlupujúcej masky, je aktivačné tónikum. Aktivačné tónikum, je to len 125, teda fľaška, tak aby ste sa nezlakli, že poznáte väčšinou 200, ako máte napríklad masážny olej, alebo tónika, mliečka, hej, to sú 200 ml fľašky, ale toto tónikum je také menšie, je ako vlastne očný odličovač, 125. Obsahuje samozrejme patent bukovej vody, no a jak som hovorila, obsahuje vápnik. Vápnik je tam na to, aby nám vlastne sa vytvoril práve ten efekt toho okluzívneho filmu a potom sa vlastne zlupuje ten film dole z pokožky. Čiže vápnik reaguje s alginátom a vytvára sa druhá koža. Čiže je to ten mechanický účinok na odstránenie odumretých buniek, odlúpenie tej druhej kože a pokožka zostáva hladká. Tak, takže to boli produkty. No a poďme si trošku povedať aj o samotnom ošetrení. Prípadne, až sa chcete ešte niečo spýtať k produktom, kľudne môžete sa pýtať aj počas prezentácie, ale potom na konci si zase povieme. Tak, takže multipil ošetrenie. Takže aké je to ošetrenie? Je to naozaj profesionálne, odborné, vysokosenzorické ošetrenie s krásnym výsledkom a hlavne s trvalým výsledkom. Pre koho? Pre všetky typy pokožky približne od 20. roku života a zároveň s konkrétnymi potrebami pleti. Ošetrenie sa robí približne 75 minút, čiže hodinku 15 si môžete rátať na toto ošetrenie. Doporučená cena, koncová cena je tých 80 eur alebo 2100 korún českých. Ako často robiť ošetrenie? Tak vo frekvencii 2 až 4 krát v rozostupe 2 týždňov medzi ošetreniami. Alebo potom sa môže robiť medzi nejakými dvomi ošetreniami. Že napríklad robíte, ja neviem, vymyslím si hyaluronik ošetrenie, klientka vám príde o ďalší mesiac na ďalšie hyaluronik ošetrenie, tak medzi tým vlastne môžete urobiť multipil. Aby tam bol rozostup tých 2 týždňov. Môže sa teda urobiť 2 až 4 krát po sebe, taká kúra, podľa typu pleti. Hrubšia, spigmentovaná, masná pokožka, si viete, môže sa častejšie. Suchšia, tenšia pokožka stačí menej podľa potreby tej pleti. Výsledok je naozaj okamžitý a, jak som spomínala, pekne aj vydrží dlho tento výsledok a čo je dôležité, tak naozaj aj s vysokou toleranciou naozaj tá pokožka veľmi pekne prijíma všetky kyseliny. Tu máte ešte nejaké ceny, ale tak asi ceny viete, prípadne teraz sa teda ceny budú meniť. Asi pôjdu trošku vyššie, toto mám ceny ešte toho prvotného nákladu. Približne zatiaľ ceny sú takto, ale hovorím, tie ceny momentálne možno sa budú meniť. Aby ste vedeli v portfóliu, kam zaradiť multipil ošetrenie. Možno často porovnávate multipil ošetrenie s intenzívnym ošetrením a hlavne s oxypeelingom. Tak intenzívne ošetrenie, napríklad oxypeel, vnímajte, že je to vlastne kozmetické ošetrenie a multipil ošetrenie je chemické ošetrenie, čiže je viac chemické. Teraz sme boli s Tereskou na školení vo Francúzsku, tak asi už aj viete, máte informáciu. Budeme meniť portfólio našich ošetrení, tak ideme vlastne pripravovať pre vás už nejaké tie zmeny postupne vlastne s novým produktom, s proteómom, kde sú veľmi, veľmi pekné techniky, nové techniky, aplikácie tohto séra priamo s bunkovou vodou, tak budú sa vlastne meniť tieto ošetrenia trošku. Bude tam iný slovosled, teda následnosť tých produktov a uvidíte, postupne vás budeme informovať. Tak, z akých krokov pozostáva multipil ošetrenie? Takže prvý kontakt zostáva. Príprava pleti, klasicky ako poznáte osmoklín. Potom ide holistická diagnostika, či trošku sa musíme pozrieť na tú pleť, aby sme vedeli, ako budeme aplikovať jednotlivé peelingové gely.
Nasleduje booster, naša bunková voda, hĺbkový účinok, čiže zlupujúca maska, no a na záver ochrana. No a jednotlivé kroky, tak poďme si ich povedať. Takže prvý kontakt zostáva, príprava pokožky, odličovač očí a pier, kalmingové mliečko, hĺbkový čistiaci krém, gumážna maska zostáva. No a po čistení sa trošku pozriete na tú pleť, urobí sa holistická diagnostika, aplikuje sa bunková voda, no a budete aplikovať peelingové gely. Peelingové gely môžete aplikovať buď 1, 2 alebo 3, čiže naozaj podľa potrieb tej pleti. Čiže keď zhodnotíte, že tá pleť je krásna, potrebujete len omladiť, môžete dať na celú tvár iba jeden omladzujúci peelingový gel. Keď uvidíte, že je tam T-čko zóna, tak na T-čko dáte blemish peeling gel a môžete dať omladzujúci gel, čiže naozaj podľa potrieb. Môžete dať prípadne rozjasňujúci, čiže kombinácia jedného až troch peelingových gelov podľa potrieb pleti. Znovu umyjete peelingový gel, nanesiete bunkovú vodu a robia sa oxysáčky. Oxysáčky už poznáte, gel číslo 1 nanesiete v hrubšej vrstve a dvomi štetcami ideálne kružkujete gel číslo 2. Vytvárame šumienku, vytvárame kyslík. Tu sa ma často pýtate, či tam už nebude veľa toho peelingovania. Oxysáčky, nerobíme keratolytický účinok. Oxysáčky tvoria kyslík. Čiže naozaj tá pokožka len dostáva kyslík, okysličí sa, prekrví sa a lepšie potom penetrujú aktívne látky. Takže nemusíte sa bať, môžete robiť aj oxysáčky. Znovu posťahujete oxysáčky, umyjete, aplikujete znovu bunkovú vodu. Bunková voda ide až 4 krát v tomto ošetrení. No a po umytí, po nanesení bunkovej vody, znovu ideme robiť masku. Takže maska pozostáva z troch krokov. Nanáša sa aktívna ingrediencia, nanáša sa peptidový gel, no a potom vlastne sa robí ten efekt zlupujúcej masky, že aplikujete tonikum do toho peptidového gelu a vytvorí sa zlupujúca maska. Masku stiahnete, umyjete pleť a aplikujete ďalšiu bunkovú vodu. Na záver sa dáva samozrejme krém záverečný. Na výber máte z dvoch, buď univerzálny hyaluronik krém, alebo keď je masnejšia tá pokožka, tak propolis plus krém s omladzujúcim účinkom. No úplne na záver, znovu podľa potreby. Ja by som doporučovala určite ochranu, ešte si povieme. Takže ideálne NOVSA po chemických peelingoch, alebo teda Incelium City Spray. Takže to bol postup kozmetického ošetrenia. A čo na doma? Na doma klientke ideálna domáca preskripcia, takže na pravej strane vidíte hydratačné čistenie, čiže mliečko tonikum, hĺbkový čistič takisto môžete doporučiť a môžete doporučiť aj gumážnu masku na doma. To sa ma tiež často pýtate, či si môže peelingovať s gumážou doma, môže. Bunková voda nesmie chýbať, no a buď nastavíte klientku na hyaluronik v prípade dehydratácie alebo aj vrások omladenia, alebo kto má problematickú pleť, tak určite propolis plus. No a samozrejme aj vitamín C môžeme doporučiť, už začína sezóna pomaličky, takže tmavé škvrny, rozjasnenie, ale aj omladenie pleti, takže vitamín C už aj s novým sérom. No a na ochranu, jak som vám spomínala, je tam tá postupnosť, že City spray má najjemnejší účinok, City krém má silnejší účinok a Novsan je tá top ochrana. Keď je slnko, určite by som šla do Novsanu. A keď to slniečko nebude také intenzívne, čiže už budete robiť multipíly nejak cez zimu, tak teoreticky bude stačiť aj City ochrana. To, čo tam ešte vidíte, tie nákresy, tak môžete si nakresliť, že na akú časť tváre nanesiete aký peelingový gel, ale tak ja si myslím, že už ste všetky šikovné kozmetičky a že si zapamätáte tú diagnostiku, počistenie, chvíľočku sa pozastavte, pozrite si tú tvár, keď je pekne vyčistená, že asi ako rozdelíte tie peelingové gely, akú molekulu použijete pod masku, ale myslím si, že kreslenie až tak nie je potrebné.
No a poďme si aj ukázať, aby ste vedeli, ako sa budú aplikovať jednotlivé časti. Takže ideme si naniesť peelingové gely. Takže ideálne si vytlačiť do nejakých troch myštičiek každú farbu, keď použijete všetky tri. Pekne s farebnými štetcami nanesiete. Nezabúdajte na oči, chrániť si očka, lebo sú to kyseliny. A môže sa stať, že vám frkne priamo do oka. Takže nanášu ako prvý modrý gel na T-zónu. Potom dáva rozjasňujúci gel na líčka. Snaží sa pekne obísť ten modrý gel. Ak som spomínala, dajte pozor, neprekrývajte jednotlivé gely cez seba. Takisto na druhé líčko dá rozjasňujúci je s kyselinou jablčnou. No a vlastne na krk a na dekolt dáva omladzujúci peelingový gel s kyselinou glykolovou. Modrý obsahuje kyselinu citronovú a kyselinu salicylovú na mazotok. Znovu dať pozor, aby sme ich neprekryli na tej brade. Tak, takže sme naniesli peelingové gely. No a počas peelingových gelov, počas toho pôsobenia, necháva sa pôsobiť nejakých 10 minútiek, tak sa robí masáž pokožky hlavy. Takže tu sú jednotlivé ťahy, aj si ukážeme video, tak si ešte povedzme o nich. Takže prvý ťah, vyvíjame tlak na ramena. Nejakých 5 sekúnd, čiže zatlačíte, držíte 5 sekúnd a pomaličky uvoľňujete. Ďalší tlak ide na lebku vašimi rukami, celými dlaňami. Znovu nejakých 5 sekúnd zatlačate a uvoľníte. Tretí ťah, chytíte si hlavu do dlaní, do vašich rúk, uvoľníte hlavku a hojdáte zo strany na stranu alebo kmitáte uvoľnenú hlavu vo vašich dlaniach trikrát. Ďalší ťah, zatlačame palcami od stredovej línie cez celú lebku, prechádzate od vrchu smerom nadol. Trikrát každý bod a podľa veľkosti lebky 4 až 6 bodov. Čiže trikrát zatlačate, posúvate ďalej, trikrát zatlačate, posúvate ďalej, dva palce vedľa seba. Ďalší ťah, vyvíjame tlak okolo ucha. Jedenkrát prejdeme dokola ucha, až schádzame po krku dole. Ďalší ťah, zatláčame tlak na spánky 5-krát. Poklepy lebky dvomi prstami, ukazovakom prostredníkom, preklepeme jedenkrát celú tú vlasovú časť. Potom je relax lebky, s prstami robíme také vibrácie, je to veľmi príjemné. Niektoré klientky majú radi masáž hlavy, niektoré sa boja, pretože majú spravené vlasy, no tak ja hovorím, že treba na kozmetiku ísť skôr ako na vlasy. No a potom znovu končíte posledné tri ťahy, tlak na lebku 5 sekúnd, tlak na ramena 5 sekúnd a vyhladenie zo spodu krk vašimi dlaňami na striedačku 10 krát. Tak si ukážeme video. Čelenku alebo úterák si dajte dole, aby ste mohli pracovať vo vlasoch. Tak zatlačame na ramena. 5 sekúnd.
Zatlačame do lebky 5 sekúnd. Uchopíte si pevne hlavku do dlaní. Je to príjemné. A robíte tlak. Uvoľnite. Uvoľnite si hlavku do dlaní. A kmitáme zo strany na stranu. Nech sa uvoľní klientka, nech vám nepomáha. Trikrát. Tak, dáte si palce vedľa seba a stláčate stredovou líniou trikrát každý bod. 4 až 6 bodov podľa veľkosti hlavy. Potom stláčame body okolo ucha, kol dokola, posuniete, zatlačíte. A schádza až po krku dole. Stláčame na spánky 5 krát. Poklepy lebky dvomi prstami preklepeme celú tú vlasovú líniu. A relax lebky. Znovu v tej vlasovej časti robíme také vlnenie. Od stredovej časti k uchu a potom aj späť môžete ísť. Znovu kompresia lebky, čiže stláčate 5 sekúnd do lebky, chytite si tú hlavku pevne do rúk, zatlačate a uvoľnite. Zatlačame do ramien 5 sekúnd. A záverečné vyhladenie zo spodu krku. Toto je vlastne ťah, čo robíte aj v telovke, ktoré robíte telovku. 10 krát. Tak. Uchytite si vlásky a pokračujeme ďalej. Ak si uchytíte vlásky, zoberiete si štetec a posťahujeme, koľko vám pôjde peelingový gel dole, buď do myštičky, alebo do papiera, do servítky. A potom sa vlastne umie peelingový gel. Ten modrý ružový ide lepšie dole, ten biely väčšinou sa už strebe. Ten pôjde trošku ťažšie. Koľko pôjde, pôjde a ostatné umiete.
Keď umiete, presušíte. A aplikuje sa bunková voda. Tak, čo sa týka pil o vzupujúcej masky, tak ešte asi poďme povedať, ako sa nanáša, ako sa aplikuje. Takže aplikujú sa dve kvapky kyseliny hyaluronovej v oblasti očí. Čiže jedna kvapka pod jedno oko, druhá kvapka pod druhé oko a pekne masírujete kolo dokola očného oblúku. Ďalej zvolíte nejakú jednu molekulu, ktorú budete aplikovať pod masku. Takže buď kyselinu hyaluronovú, buď kyselinu askorbovú, alebo teda propolis. Takže iba jednu si vyberiete a aplikujete na čelo, na tvár, na krk, na dekolt a znovu rozotriete. Kyselinu hyaluronovú dávate vždy, v každom ošetrení pod oko. Pod jedno, pod druhé oko. To dávate vždy, ale potom na celú tvár a krk, dekolt zvolíte danú molekulu. Následne aplikujete peptidový gel 5 ml. Ak nemáte ešte od nás, máme skladom také odmerky. Jedna je väčšia, jedna je menšia. Tak tá menšia je presne 5 ml. Čiže keď si dáte tú menšiu odmerku plnú tohto peptidového gelu, tak toľko zhruba toho gelu treba aplikovať. Netreba naozaj šetriť, lebo keď ho dáte málo, tak potom sa vám veľmi zle zlupuje tá maska. Takže nanesiete si tento gel buď prstami alebo so štecom, kľudne môžete aj prstami a necháva sa pôsobiť 10 minút. Počas toho pôsobenia sa robí znovu masáž, robí sa masáž hornej časti chrbta. Ukážeme si. Následne po masáži si zoberiete aktivačné tonikum, znovu približne 5 ml, a aplikujete vlastne do toho peptidového gelu buď prstami, ako bude aj na videu, alebo my sme skúšali so štecom a veľmi pekne to išlo. Takže štetec si namočíte do tonika a aplikujete vlastne do toho gelu. Hneď sa vám vytvára okluzívny film, nemusíte sa vraciať. Tam, kde naozaj zasiahnete to tonikum do peptidu, hneď vám to bude reagovať. Následne, ak nanesiete tonikum do gelu, začínate od krku, si načnete, trošku tak si vytiahnete tú masku a ťahate. Snažte sa pozlupovať čo najviac, čo najlepšie. No a následne opláchnete, umyjete pokúšku, osušíme a aplikujete bunkovú vodu. Takže netreba šetriť peptidový gel, naozaj tých 5 ml, aby sa vám vytvorila pekná maska. Na tonikum taká vychytávka, dobre sa robí so štecom, ale môžete aj s prstami. Tak poďme si ukázať. Ešte masáž hornej časti chrbta, to sú vlastne ťahy počas toho peptidového gelu, jak nám pôsobí. Takže znovu trikrát tlak na ramena. Druhý ťah je ťah z excelážu. To sú tie anielské krídla. Čiže schádzate vedľa chrbtice a vyhladíte popod lopatky trikrát. Potom si fixujete jedno ramienko, zo spodu druhou rukou vyhladíte, prehodíte, fixujete druhé rameno a druhou rukou vyhladíte. Potom je hnietenie trapéz, dobre prehnietiť bolestivé trapézy, tam aj späť. Vyhladenie krku 10 krát zo spodu. No a hnietenie páží, hnietenie rúk po lakte súbežne. A následne schádzate medvedími tlapami na jednu ruku. Ručku si zdvíhate a robíme pestičku v dlani. Čiže hnietime dlaň trikrát. Prehmatáte všetky, postlačate všetky body na dlani. Od zápestia, to, čo sme robili aj v sezónke, ktoré ste robili sezónku. Postlačate body, maliček palec môžete súbežne, druhý, štvrtý prst a tretí s palcom. Položíte ruku, medvedími tlapami idete späť a prechádzate na druhú ruku. Urobíte to isté na druhej ruke. Znovu vrátite sa späť medvedími tlapami. Znovu ešte vyhladíte anielské krídla z excelážu. Vyhladíte krk 10 krát a zatlačíte 3 krát ramena. Takže poďme si ukázať video.
Nanesiete si olej, celulárny telový olej. Na deko môžete trošku na ruky zajsť, na trapezi, no a zatláča trikrát do ramien. Vyhladíme anielské krídla z excelážu. Fixuje si jedno rameno z vrchu a zo spodu vyhladí druhou rukou. To isté na druhej strane. Prehodí ruky. Vždy hladíte s tou rukou, ktorú stranu robíte. Čiže ľavou rukou ľavé rameno vyhladí. Hnietenie trapez. Tam môžete kľudne aj palcami zo spodu a spätne môžete ísť štyrmi prstami, znovu palcami, štyrmi prstami, okolo ramien sa otočíte. Dobre, treba tie trapezky prehnietiť, tak už aj ona robí palcami. Vyhladenie krku 10 krát zo spodu. Prehnietenie paží, rúk. Dole aj hore. Trikrát. Nás chádzame na jednu ruku medvedími tlapami. Ručku si dvíhame. A robíme hnietenie dlane. Postlačate body od zapestia po celej dlani aj po prstoch. Ona to robí takým kružkovaním, ale zatlačať treba ten bod. Ako ste v sezónke robili? Tak položíte si ručku medvedími tlapami hore a prechádzate vlastne na druhú ruku. Môžete v kontakte, cez dekolt a urobíte to isté na druhej ruke. Ona už pokračuje ďalej, znovu medvedími tlapami, ak vidíte hore, tak vyhladíte spodnú časť chrbta, anielské krídla. Vyhladenie krku 10 krát. A zatlačate do ramien 3 krát. Tak, takže to bola masáž hornej časti chrbta.
No a jak sa urobí masáž, tak zoberiete si tonikum, znovu tých 5 ml približne do tej myštičky si môžete naliať. No a môžete kudne prstami, alebo hovorím, že skúšali sme so štetcom a išlo to veľmi pekne. Čiže treba len skontaktovať peptidový gel s tonikom, aby došlo k reakcii a vytvorí sa tá zlupujúca maska hneď po kontakte. No a vlastne začínate od krku. Masku nanašate na krk aj na tvár. Na dekolci nedávajte, lebo na tom dekolte robíte. No a vlastne stiahujete si ju pekne dole, jednotlivé vrstvičky. Treba posťahovať čo najviac, aby sa vám potom nerobili šupinky ešte po nanesení krému. Dobre si popozerajte, poumývajte. Jak som hovorila, treba tam dať naozaj tie masky toho gelu, tých 5 ml, aby to pekne šlo. Lebo keď dáte maličko, tak potom sa vám ťažko zlupuje. Umyjeme. Presušíme a nanesieme bunkovú vodu. Tak, a nasleduje záverečný krém. No a záverečný krém sa tiež aplikuje takou maličkou masážou. Tu je zopár ťahov, takže nanesiete si krém. Sme hovorili buď hyaluronik, alebo keď je masná pokožka, tak Propolis Plus. No a prvý ťah je také vyhladenie dohora, proste vyťahujete dohora, dohora. Druhý ťah je, sú poštipy z jacketovej masáže. Približne každá časť, dekolt, krk, tvár, 10 sekúnd. Potom je vyhladenie obočia, vyhladenie obočia do kríža, vyhladenie čela do hora, schádzate k spánkom, zatlačíte spánky trikrát a otvárate novú tvár. To je taký záverečný pekný ťah, že naozaj má klientka pocit, že ste otvorili novú tvár. Tak poďme si pozrieť. Tu ešte penetruje bunkovú vodu. Po maske. Nanesiete si krém. No a vyhladíte tak dohora. Také Včka sa snažte, vyťahujeme dohora vždy. Poštipy, dekolt, krk, tvár. Vyhladenie obočia.
trikrát. Vyhľadím do kríža. Trikrát. No tam ešte prechádza potom jedným prstom. Vyhľadenie čela dohora. Tak schádzate k spánkom, zatlačame spánky. Trikrát tlak na spánkoch. Tak a záverečné otvorenie novej tváre. Čiže od vlasovej časti celými dlaňami schádzate vedľa nosa a cez líčka otvárate tvár. Tak a na záver potom dáte ešte teda ochranu a ešte k tomu sa vrátim teda k tej ochrane. Tak aké ešte môžu byť kontraindikácie? Takže multiple ošetrenie môžete robiť 2 až 4 týždne po dopoužívaní výrobkov, ako je vitamín A, čiže retinol, alebo nejaké výrobky s benzoylperoxidom. Takisto aj užívanie izotretinoinu, napríklad Roacutan bol kedysi, tak až 6 mesiacov po tej liečbe. Po 6 mesiacoch môžete začať robiť multipil, keď doužíva. Nemal by sa robiť multipil doma herpes, ale takto asi žiadne ošetrenie. Nemal by sa robiť tehotným a dojčiacím. A nemal by sa robiť, kto má nejaké alergie alebo dermatózy, lebo samozrejme asi by štípali kyseliny. Diabetes, nejaká poranená pokožka alebo spálená slniečkom po chirurgickom zákroku. No a často sa pýtajú po estetických zákrokoch, keď idú na laser, dermabráziu alebo nejaké aplikácie, injekcie, tak sa doporučuje 2 týždne po zákroku. Aj keď som konzultovala napríklad aj z Ildy, ktorá predáva prístroje, hovorila, že niektoré lekárky, že vraj už robia skôr aj chemické peelingy po týchto zákrokoch, že nie je tam nejak potrebná tá rekonvalescencia nejak dlho, takže že vraj už po pár hodinách, no tak. Ale ja by som tam nechala proste nejaké tie 2 týždne, aby náhodou nedošlo, čomu nechceme. Čo treba robiť ešte a čo netreba robiť, tak ešte raz určite ochranu. Čiže ideálne Novsan, ako viete, Novsan je náš top, alebo teda produkt s najvyššou ochranou, minerálnou ochranou, je to minerálna clona 100%. Aplikuje sa teda ideál 2 týždne po ošetrení, no treba používať. Netreba sa ísť opalovať 3 dni po chemickom peelingu, čiže nevystavovať sa nejak slniečku. Ideál používať nejaké upokojujúce hydratačné produkty. Z estedermu už viete domácu starostlivosť, ale tak môžu byť klientky, ktoré používajú aj iné produkty. Takže niečo na hydratáciu, na upokojenie ideál. Treba dať pozor na tie AHA kyseliny, BHA kyseliny, keď používajú aj na doma, ako je náš AHA pil retinol. Čiže po tých 2 týždňoch môže ísť na multipil, ako dopoužíva. No a hydrokyseliny nie sú fotosenzibilné látky, čiže samotné kyseliny nespôsobujú nejaké citlivosti, alergie, ale skôr oni otvárajú tú pleť a tým pádom uľahčujú rýchlejšiu absorpciu do kože. Takže treba dať trošku pozor aj pre klientky, ktoré používajú nejaké bioznáčky a vyhnúť sa eterickým olejom napríklad, aby tie eterické oleje nespôsobili potom nejaké nežiaduce reakcie. No a jeden týždeň aspoň sa vyhnúť peelingami voskom,
depilácii voskom alebo teda nejakým zrniečkovým peelingom, mechanickým peelingom. Naša gumažná maska sa môže robiť na domácu starostlivosť. No takže zhrnutie, takže aký je účinok AHA kyselín, BH kyselín? Naším cieľom je deskvamácia, urýchli deskvamáciu, čiže olupovanie. Deje sa to, že vlastne vyhladí sa kožný mikroreliéf, obnoví sa nám kožný mikroreliéf, zjemní sa horná rohová vrstva, stimulujeme proliferáciu fibroblastov, čiže podporujeme hojenie, tým pádom hojenie rovná sa tvorba kolagénu. Čiže pokožka je regenerovaná, rozjasnená, vyhladená a pekne riešime aj nedokonalosti aknoznú pleť. Čo sa týka materiálov, takže máme protokol na multipil. Ak ešte nemáte, tak vám dáme. Alebo mi napíšte potom do mailu, kto budete chcieť, môžem vám poslať aj elektronickou cestou. Máme post na Facebook, Instagram. Môžete si vytiahnuť niečo znovu, aby ste pripomenuli klientkám, že už pomaličky sa bude blížiť sezóna. Ešte nie, ešte by som asi nerobila, ale už tak október, november, už by som do toho šla. Máme takú krátku upútavku, kde som ja, až by ste niekto chceli, kde jednoducho poviem koncovej klientke, že prečo multipil. Máme aj video, kde rozprávam trošku viac o multipíle, trošku viac, že tam vlastne rozpisujem aj z čoho sa získavajú tieto AHA kyseliny, BH kyseliny, ich pôvod, ich vznik. Takže trošku také všestrannejšie o chemických peelingoch. No a máme aj letačiky A4, A5 alebo brožúrku pre koncovú klientku v takom formáte, ako poznáte katalógy. Tak to si potom pýtajte od Zuzky, od Roba, Janky, od Sisi. Takže to by ešte malo byť na sklade. No a tým pádom asi aj odo mňa všetko. Prípadne ešte sa môžete popýtať, čo vám je nejasné. Ivetko, môžem sa prosím ťa zeptat, ja som si teď nemohla spomenúť, v jaké fázi sa aplikujú oxysáčky, ktoré časti. Ešte raz ti to ukážem, môžeme sa k tomu vrátiť. Kde ten postup? Počkaj, tu sú produkty. Tuto. Čiže ešte raz, urobíš si prípravu pokožky, čiže oči, mliečko, hĺbkový čistič, gumáš, nanesieš bunkovú vodu a potom aplikuješ peelingové gely, buď jeden, druhý alebo tretí, nechávame pôsobiť, urobíte masáž hlavy, dáte dole, aplikujete druhý krát bunkovú vodu a potom idú oxysáčky, čiže po tých peelingových geloch. Hej? Áno, dobře, ďakujem. Znovu posťahujete oxysáčky, bunková voda a ide sa robiť maska. Nanesiete si kvapky, hyaluronovú kyselinu pod oči, na tvár zvolíte jednu, druhú alebo treťu. Nanesiete peptidový gel, necháva sa 10 minút pôsobiť ten gel, urobíte masáž hornej časti chrbta, po masáži aplikujete tonikum, zlupnete dole, umyjete a nanesiete bunkovú znovu vodu. Na záver sa dáva krém, buď hyaluronik alebo propolis. Robí sa ešte tam zo pár tých ťahov na záver počas toho krému a dávate ochranu. Ja by som dala nosan vždy po ošetrení. Jeden nosan si proste vyskladnite a aby ste ho tam mali k tomu multipilu. Rovno do kabiny si dajte ten produkt. Dobre, ďakujem. No Ivetko, prosím ťa, nevíš, jestli už je skladem nosan, pretože celý leto nebyl. Na Slovensku som pozerala, sme mali a úprimne v Čechách som nepozerala, ale keď máme Slovensko, tak typujem, že bude aj v Čechách. Zuzka, si ešte pripojená, nevieš nám pozrieť? Ivetko, dívala som sa včera a není za tým skladom. Nemáte tam? Ne. No my tam zo pár kusom viem, že tam bolo, som pozerala, lebo sa ma tiež pýtali na to. Tak možno vám prenesieme zo Slovenska. Keď budete potrebovať, tak pýtajte a Robo potom vybaví, alebo teda Zuzka, že vám prenesú zo pár kusov, aby ste mali k tomu multipilu aspoň. Dobre, ďakujem. Zuzi, pamätaj na to, dobre? Áno, určite, ja na to budu mysleť. Ďakujem. Dievčatá, ja sa loučím, mýte sa krásne, ďakujem. Ahoj, Magdi. Ahoj, Magdi. Ahoj.
Ahoj, ja sa také loučím, přeji krásny víkend všem. Ahoj. Takže pekný dník ešte raz všetkým, až nikto už nič nemá, alebo mi kľudne napíšte, keď niečo vám bude nejasné. A vidíme sa, dobre? Ahojte. Na ďalšom stretku. Ahojte, pekný deň. Ahoj, ďakujem. Čau. Ahojte, ahoj. Ahoj, Ivi.